Poznáme rôzne typy obrázkov, určite ich poznáte aj vy. Máme napríklad toto, čo používame my, sú obrázky typu EPG, prípadne JPG. PEG, môžete niekedy vidieť napísané. Uh, existuje ešte PNG, na internete často používané a GIF. Prípadne GIF, ak to chcete vyslovať ako idioti. <kým> medzi nimi treba poznať, pretože často od dizajnera dostanete kompletný celý dizajn stránky a je na vás, uh, ako aby ste z Photoshopu z toho vytiahli obrázky a fotky a ikonky a je treba vedieť, že ktorý ktorý typ z nich máte uložiť v akom formáte a prečo. Budem teraz chvíľu rozprávať o o tom aj kvôli veľkosti. Veľkosti, ktorú obrázku zabral na disku, veľkosti dát, ktoré musí návštevník tým pádom z vašej stránky stiahovať vždy, keď ju otvorí. Stále viac a viac sa hovorí o rýchlosti načítavania stránok, vždy to bolo dôležité, ale teraz sú rôzne štúdie, čo hovoria, že ak sa stránka nenačíta za nejaký zlomok sekundy, tak jednoducho ľudia odídu znova na BuzzFeed alebo, alebo čo, alebo sa na, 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 vás. A čím rýchlejšie sa stránka načítava, čím rýchlejšie reaguje na vaše pokyny, tým sa samozrejme lepšie používa. Pri sa stretnete s mnohými rôznymi radami, ako napríklad majte čo najmenej aj CSS, máte čo najmenej JavaScriptov, máte čo najmenej obrázkov a pokiaľ možno obrázky máte čo najmenejšej veľkosti dát, bez toho, aby ste stratili veľa, samozrejme kvality. Fakt je totiž ten, že obrázky sú spravidlá vec, ktorá na stránke zabrá najviac. Keby všetci poriadne zredukovali počty a veľkosti obrázkov, tak by sa nám krásne žilo na tomto svete, lebo všetko by bolo rýchle a úžasné, a krásne a nádherné. Toto sú tzv. bitové formáty obrázkov. Ak si otvorím v Photoshope niektorých z nich a pozumujem blízko z nich, blízko k ním spravím taký Miami Vice Enhance! Tak vidíme, že nevieme síce uh, z rozmazanej fotky zistiť HPZku auta v odraze skla, ale vieme zistiť, že obrázky sa skladajú z takýchto malých bodov, kde každý z týchto bodov nesie informáciu o farbe. Sú to len bodky, ktoré z dielky vyzerajú ako obrázok. A čím viacej bodiek, čím rozličnejších farieb, tým obrázok zabera viac. A napríklad taký JPG, je stratový formát v zmysle, že on sa snaží zakamuhlovať troška um, tie farby a prechody medzi nimi ich tak čisto. Ono je to väčšinou úplne v pohode pri obrázkoch, uh, ktoré majú veľké množstvo farieb rôznych a veľké množstvo prechodov medzi rôznymi farbami, ako sú napríklad fotky. Na fotky najlepšie použiť EPG. -čko. Naopak, ak má niečo menej farieb, uh, často sa oplatí použiť PNG, ako napríklad keď sú to ikonky. Rovnako keď potrebujeme mať priesvitnosť nejakú, ako v ikonkách často potrebujeme mať, tak treba použiť 24-bitové PNG. Photoshop ponúka takú možnosť File Save for Web, kde si môžeme pozrieť v tomto preview okne, ako bude asi vyzerať po uložení. Možno to ukážem radšej na tomto File Save for Web. Zmením si to na JPG. A pomaly budem znižovať kvalitu tohto obrázka. Ty, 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 alebo znižím mu rovno rýchlo, to je jedno. A keď zozumujem bližšie, vidíme strašnú kopu takýchto hnusných, skockatelých vecí, tzv. artefakty sa tomu hovorí. Ten obrázok teraz zaberá dosť málo, ale vyzerá patrične hnusne. A čiže cieľ je, aby ste našli takú, takú hodnotu, čo možno najnižšiu, za koho ste ešte stále spokojní. A tu hneď vidíme preview toho, koľko tento obrázok bude po uložení zaberať. No, niektoré obrázky, ktoré majú menej farieb, možno by stálo za to uložiť ako PNG. -čko. možno by to zaberalo menej a možno by to zaberalo ešte menej, keby zvolíme napríklad 8-bitové PNG, ktoré je však stratové. 24-bitové PNG treba, treba si zapamätať, že to nestráca žiadnu kvalitu. PNG stráca nejakú kvalitu podľa toho, koľko farieb si navolíme. Tento obrázok teoreticky by si vystačil možno aj so 4 farbami, aj keď nie je taký kostrbatý škaredý. Ale možno s 32 by vyzeral celkom v pohode a, stále by sme ušiteli nejaké, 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 to, zaberanie, nejakú tú veľkosť dát. treba však dať pozor na to, že kdežto 8-bitové PNG taktiež dokáže akú takú priesvitnosť spraviť, tak tá priesvitnosť je škaredá. Vždy, keď máme niečo priesvitné, prehľadné, poloprehľadné, použijeme PNG 24-bitové. Toto PNG zabrá najviac a nechcete ho používať na veľké obrázky, nechcete ho používať na fotky, chcete ho používať na ikonky a podobne. Avšak tu je jedna veľká rada. Na internete je kopa nástrojov, ktoré dokážu kaďakými komplikovanými algoritmami zredukovať veľkosť vašich obrázkov. Ja si uložím tento obrázok na plochu, bude sa volať jake.png a môj obľúbený je tajný kde je táto panda? A ona schrúme všetky vaše pixely, aj eukalyptus, či, počkaj, to je koala, eukalyptus je koala, a panda je bambus. A... Ok, schrúme všetky vaše bambusy a pixely a vypluje obrázok, ja ho tam takto drag and dropnem, môj Jake PNG a chrum, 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 compressing. BAM! Z 99, 96 kilobajtov to skomprimovalo na 43 kB, čo je 55% rozdiel. Teraz si môžem nechať downloadnúť tento obrázok, keď ho otvorím, garantujem, že nebudete vidieť absolútne žiadnu stratu, absolútne žiadny rozdiel, stále to je ten istý kvalitný pekný Jake akurát, že zaberá o 55% menej. Seriózne, keď máte PNGčka, nechajte ich vždy prebehnúť cez tajný PNG, vaši stiahovači vám poďakujú. A pri robení stránok si musíte vybudovať takú erekciu pre malé obrázky, pre malé veľkosti dát. vždy, keď vytvoríte taký málo zaberajúci obrázok, tak sa musíte cítiť, váš mozog musí mať pocit, ako keby práve dostal tú najlepšiu heroínom potretú čokoládu. Úplne. Keď naopak vytvoríte taký obrovský veľký hnus, musíte mať pocit, že vám niekto privral vajcia do okenice. Proste tomu, to, je strašné. Malé obrázky sú najlepšie a prezident internetu vám poďakuje. Ak, ak nechcete tajný PNG v takomto webovom prostredí, tak môžete skúsiť nejakú aplikáciu, napríklad Image Optim pre, pre Mac, prípadne PNG. PNG Gauntlet pre Windows alebo Image Optim pre Mac môžete skúsiť, taktiež pekne komprimujú obrázky. Ok, GIF veľmi dobre poznáte, pretože chodíte na Tumblr. A práve teraz máte v druhom okne otvorený 9Gag, možno, možno v prvom tabe. A možno mňa počúvate len tak mimochodom, kým sa venujete hlavnej činnosti, ktorou je 9Gag celé dni. Pre tých, čo pozráte v budúcnosti, 9Gag bola stránka, kam ľudia chodili na toho, aby písali bakalárku alebo pracovali, <laughs> prípadne BuzzFeed. A Facebook je stránka, kam starí ľudia chodili, aby, aby sa cítili lepšie, lebo pribrali menej ako spolužiaci zo strednej. Mm. Okrem bitmapových máme aj iné formáty, ako napríklad SVG. Toto sú obrázky, ktoré sa neskladajú z bodov. Toto sú obrázky, ktoré sa skladajú z vzorcov. Normálne z matematických, geometrických vzorcov sa vykresľujú obrázky za použitie kriviek a iných geometrických útvarov. Výhoda toho je, že tieto obrázky môžeme naťahovať hore, dole, zväčšovať, zmenšovať a tie vzorce iba dosadia nové hodnoty veľkosti a dopočítajú z nich nové krivky, takže nikdy neprídeme o kvalitu. Ale aspoň zatiaľ vo väčšine prípadov sa používajú bitmapy, takže hlavne tomu sa budeme venovať v rámci tohto kurzu. Ďalšia vec je rozlíšenie obrázkov. Keď si pozrieme veľkosť vo Photoshope, image, image size, resolution 72 pixelov per inch na palec. Toto je, alebo dlhé roky bol monitorový štandard. Čím viacej bodov sa zmestí na, na, na palec štvorcový, tým samozrejme je obrazok kvalitnejší. 72 pixelov je OK na webe. Pri printe by ste išli do nejakých 300 alebo 600 uh, pixelov. Keď, keby to ale zmením na 300, tu si môžeme všimnúť, že predpokladaná veľkosť by zrazu bola 15,9 mega na miesto ani nie 1 MB, Hej? Čiže keď náhodou budete mať pocit, že ste niekedy narazili na strašnú obrovskú veľkosť z obrázku, ktoré vám Photoshop háži a nechápete, prečo tak si skontrolujte, či máte zlúšený na 72 nastavený. A ja v dnešnej dobe, v dobe retiny, retiny sú v podstate displeje s väčším počtom bodov na pixel štvorcový. Často zobrazujú niečo ako 144 alebo viacej, možno pixelov na inč. A preto často na retinových displejoch sú internetové obrázky také kostrbaté a a rozmazané. Bojuje, bojuje sa proti tomu napríklad tým, že uložíme obrázky raz tak veľké, E, ako sme ju zobraziť a potom zmenšíme veľkosť toho samotného elementu, ako sme si ukazovali, nastavíme, že tento obrázok bude mať naozaj with e, 383 pixelov, aj keď napríklad v tomto prípade tento thumb by mal dvojnásobok toho v skutočnosti. Hm, takže tak, ja som napokal Brm.